Čaute, dnes tu máme amatérskeho MMA bojovníka Tiger Tunisimo. Budeme pracovať na rozvoji rýchlosti, výbušnej sily a svalovej vytrvalosti. Poďme sa na to pozrieť. Prvé ideme na rýchlosť. Rýchlosť bude, vybehneš nejakých, povedzme, 10-15 metrov. Na tých 10-15 metroch chceš nabrať čo najväčšiu rýchlosť. To znamená, že táto čiara, dajme tu, cez tú čiaru, odtiaľ cez tú čiaru, ale nie po tú čiaru, že brzdíš, ale cez tú čiaru chceš prebehnúť, si zober, že tu je radar. Chceš prebehnúť čo najväčšou rýchlosťou, čiže začneš brzdiť, vyhodíš rýchlosť niekde tu, nezabrzdíš hneď, hej? Iba vyhodíš rýchlosť a dobehneš, že týmto vlastne rozvíjame reakčnú a akceleračnú rýchlosť, OK? Čiže chcem od teba maximálnu akceleráciu a reakciu, čiže hneď keď bude povel, z toho ideš. Ideme z rôznych polôch, dobre? Na začiatku sa snažíš tlačiť cez špičky do tej zeme a otlačiť ako keby bum. Nerob krátke kroky hneď na začiatku, dobre? Ideme na to? Si ready? Go! Go, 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 go! Si ready? Go! Poďme, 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 poďme! Zelená, predná dopredu, modrá, predná, zadná do ústupu, červená bude na takedown, hej? Dva údery, bam, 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 hej? 7 sekúnd na plné gule. Na môj impuls. Príprav. 3, 2, 1, hop! Hop! Tieňuj. Počas aktívneho odpočinku môžeš využiť tieňovačku, môže to byť tieňovačka na nejakú reakciu, alebo úplne easy, len čokoľvek robíš. Buď to môže byť pohyb, nejaký úder, nejaké kopy, nejaké zápasnícke tieňovačky, čokoľvek. Ide len o to, aby si udržal trošku tepovú frekvenciu, aby si obnovil energetické zdroje, ktoré sú dôležité pre rozvoj výbušnej sily. Čiže nejdeš vo vysokej intenzite, v nízkej intenzite a tým pádom si oddychneš, zregeneruješ a môžeš podať rovnako ďalší výkon ďalšej sérii. Takže minútka 20 nám ubehla, ideme ďalšia séria. Pasívny oddych. Vydýcháš, OK, niekedy je dobrý aj pasívny oddych, to znamená, že nerobíš nič, maximálne sa prechádzaš, dýcháš nosom. Keď je tá tepová frekvencia príliš vysoká, napríklad Samir mal dneska ťažký wrestling ráno, trénuje každý deň dvojfázovo, to znamená, že nie vždy je dobré úplne to hrotiť na max, to znamená tú rýchlostnú kvalitu, ktorú si chceme teraz udržať, rozvíjať, na tej, to je hlavný zámer, hej, toho. Ideme ďalej, že toto máme hotovo v rámci rýchlosti horných končatín. Teraz spravíme si rýchlu silu, špecifickú rýchlu silu dolných končatín. Počkaj, tam je, ne, takto, to by bolo moc. Dolné končatiny, trup, áno, špecifická sila. Bum, tu si kľudne môžeš ísť do úchopu. Najprv si prvý vyskúšaj do rozsahu maximálneho až vlastne do tohto, hej? Až do špičiek. Nebudeme teraz držať, ale pôjdeš hneď. 3, vymeníš 3. Maximálne gule. Keď chceme... Hej, ale to je rozdiel medzi výbušnou silou a rýchlou silou. Keď robíš výbušnosť, tak robíš jednorazovo tam. Neriešiš tú fázu späť. Keď robíš rýchlosť,
tak riešiš tam späť, tam späť. To znamená, že my chceme ísť hore, dole, lebo ty častokrát, zase, my rozvíjame špecifickú rýchlosť, ale my ju môžeme rozvíjať aj na toto. Nie len na toto. Čiže aj tá dráha dole musí byť rýchla. Častokrát musíš proste reagovať. Hej. Napríklad, keď si tu, poď hore do nejakého klinču, hej, častokrát, hej, ty vlastne iba tu pracuješ, že ideš iba dole. Čiže ty potrebuješ obidve fázy. Ideme výbušnú silu v rámci pliometrie a takisto dolných a horných končatín, OK? Broad jump, alebo teda skok do diaľky, hej, z miesta, ale do zastavenia. Chcem od teba, keď dopadneš, pekný dopad, stlmiť to tu. Vystreš sa hore a pôjdeš. Čiže odtiaľ. Dopad, bum, vystreš. A bum! Agresívne, už je toto a toto je agresívne, dobre? 5 brutálnych, dobre? Je to tvoje. Keď začneš, začneš. Čiže základná pozícia je tu, hej, a ty ideš rýchlo doľava, rýchlo doprava a raketa sem. Čiže zo stredu. Ľava, prava, bom! Aj tá ľava, prava je agresívna, rýchla. Skúsi pomaly najprv. Bom! Bacha na toto. Vymeraj si to, aby si sa nebuchol. Tak. Keď sa blížia majstrovstvá Európy v amatérskom MMA, tak je ten tréning vysoko intenzívny, ale respektíve výbušnú a rýchlu silu, ktorú robíme, tak robíme skôr do výkonu ako do kapacity, tak aby bol Samir čo najviac proste ready na fight, keďže fight je za chvíľku. Potom sa zase budeme venovať iným veciam, keď toto prejde celé. Toto poznáš, hej? Bum, zase do úplnej extenzie, to bude prvé cvičenie. A hneď druhé cvičenie. Budeš tu. Sem. Čo najexplozívnejšie. Do špičky. Hej, jasné, vieš. Go! Jedem. Ideme posledný blok, zámer na vytrvalosť sile, ideš 3 kola, 4 cvičenia. Prvým cvičením je ťahanie saní, druhým cvičením je tlačenie saní, tretie cvičenie je jednoručný tlak na zemi v mostovej pozícii a štvrté sú bežky, trošku na wrestlerskú variáciu. Všetko si ukážeme, poďme na to. Zase nemusíš ísť naplno, len proste sila, len prácu. Myslí na to, že jedna noha je hore, bum, až tam, bum. 10 kalórií a easy. OK, a poď hop, easy. Pekne rozmýšľaj nad pohybom. Aktívny odpočinok. So Samírom máme hotovo. Čo, jak sa cítiš? Fajn. Ako je to náročné, môžem povedať.
No vyzerá to oveľa ľahšie, jak to je. Keď vidíš niektoré cviky, tak je to oveľa ľahšie na pohľad, ale keď to robíš, tak trojmo nevidíš niekedy normálne. Samir sa aktuálne pripravuje na majstrovstvá Európy amatérskom MMA. Kedy to je? Krtiš. Veľký Krtiš. Tak to sledujte a môžete sa tešiť na Samirov brutálny výkon. Tomu ver, díky moc, bráško. OK, máme tu zhrnutie celého tréningu, ktorý vyzeral následovne. V prvom bloku sme sa venovali rýchlosti, kde sme pracovali najprv na lineárnom smere, alebo teda v lineárnych šprintoch. Celkovo sme spravili 10 reakčných štartov, kde bol zámer teda rozvíjať akceleračnú a reakčnú rýchlosť. Pracovali sme 10 opakovaní po 15 metrov, kde cieľom bolo na tých 15 metroch vyvinúť čo najväčšiu rýchlosť s maximálnym zrýchlením a s maximálnou reakciou. Potom sme išli rýchlu silu, alebo teda rýchlosť horných končatín. Jednalo sa o cyklickú rýchlosť, špecifickú, alebo teda už špeciálnu, lebo Samir robil s údermi. To znamená, že pracoval 2 direkty z jednej ruky, cyklický na môj impuls, čiže musel reagovať na zvukový podnet a na každú ruku išiel 2 série po 7 sekúnd. Tretia bola špecifická rýchlosť pre wrestlerov, kde sme pracovali s extenziami trupu. Potom sme išli na pliometriu a balistiku, kde sme pracovali totálne v 3 setoch. 3 supersety po 2 cvičenia, kde takisto sme riešili nejakú laterálnu líniu, horizontálnu líniu, špecifickú pre zápasníka zo zeme. No a posledná časť bola globálna vytrvalosť sile, kde sme pracovali so 4 cvičeniami, s tým, že 5. alebo teda 5. bol aktívny oddych, kde pracoval Samir na reakciu s tappingom. Verím, že tento tréning posunie Samirove schopnosti na vyšší level a že s týmto vyhráme zápas. Ak sa vám toto video páčilo, tak mi tam dajte like, hoďte tam odber a nezabudnite sledovať pre ďalšie tipy. Čus!